Vítejte všichni na 12. Finas Meetup. Máme poměrně bohatý program a rozsáhlý, takže nebudeme to zbytečně zdržovat. Pouze zmíním sponzora tohoto meetupu, kterým je společnost TechMates. Zástupci této společnosti vystoupí v průběhu večera. Moje jméno je Jiří Ščobák, budu vás provázet jako moderátor, za což jsem velice rád. Organizuji soutěž finančních produktů Zlatá minca na Slovensku od roku 2005. Ale teď už bych pozval Davyho Čajka, prezidenta Finasu, který přednese uvítací řeč. Ďakujem pekne, Jiří. Toto zvládne kolegynka Natálka. Aby som to pokazil. Takže ešte raz díky, že ste prišli. Tiež to nebudem nejako rozmazávať klasické tie úvodné slova, ale naozaj sa teším, lebo uvednali sme zlé počasie, aby ste prišli, takže ste prišli, ale dneska sa to už dá, aspoň sa o tom hovorí, takže to funguje. Takže ďakujeme pekne za hojnú účasť. Ten program je naozaj nabitý. Chcel by som možno prejsť k tomu, že toto ste vy, ja sa ospravedlňujem, že my to stále tak tlačíme, ale my to máme radi, že sa pozrieme na to vaše zrkadlo, alebo do zrkadla, hej, že ten ekosystém, alebo supply chain, ako sa snažíme teda adaptovať v rámci B2G komunikácie, čiže ten supply chain, to znamená vy rastiete, čo nás teda teší a vždy to je také, si myslím, že je dobrý pocit, že ste súčasťou nejakého reťazca odberateľsko-dodávateľského. Môžeme ísť potom ďalej. Ja sa úplne za také posledné obdobie, čo sa nám podarilo, však spamujeme vás vo WhatsAppe a newsletteroch, takže asi dostávate od nás často informácie. Ja sa musím teda pochváliť, že teda aj vďaka členom, niektorí nemohli bohužiaľ prísť, sa nám podarilo tá finančná správa, ktorý začiatok teda nejakej si komunikácie v rámci časti členov, ktorých vedia niečo priniesť smerom k B2G, ale zase aj opačne, oni potrebujú a vyzerá, že teda ochota komunikovať a niečo realizovať na tej strane B2G je. Ministerstvo hospodárstva, viete, že tiež sme sa chválili, je tu aj jeden kolega za nich, kolegynka ochorela, takže máme tu aj priamo ministerstvo, ospravedlňujem, že ma napadlo prúmyslu stále, ale ministerstvo hospodárstva. Takže nás to teší, že teda bude to mať nejaký follow-up a nejaký priebeh, takže mali by sme mať u pána štátneho tajomníka teda na ministerstvo hospodárstva stretnutie. Veríme, že budúci týždeň určite vám dáme o tom vedieť. Samozrejme cieľom je dať vedieť slovenským inštitúciám, že teda fintech vytvára nejakú hodnotu a čo by už teda, keď už sme to nestihli v roku 2016, keď som to začal budovať, tak sme to stihli 2024. Nikdy nie je neskoro, teda verím tomu, takže preto vlastne je to pre nás dôležité. No a podali sme druhýkrát Vyšegrad fond, lebo prvýkrát nám, musím sa priznať, nevyšiel. Dostali sme Pucung, hej, napriek tomu, že nie je tu Braňo Slobodník Ekonomickej univerzity, ktorý nám s tým pomáhal a niektorých našich členov, ale učíme sa proste za jazdy. Platí pozvanka pre vás, že keď by ste mali voľné kapacity, myšlienok máme 1 000 000, ešte ich potrebujeme tým správnym spôsobom odkomunikovať, takže dostali sme druhú šancu. Je to menší grantík pre nás, to není pre vás, akože že ideme rozdávať peniaze, aby človek za to nevidel, to je na chod náš Finas ako asociácie, mapovanie policy v regióne a tak ďalej. Takže aby ste vedeli, že teda priznáme sa, že sme teda dostali celkom že pucung za to, ako sme to podali, ale snažíme sa poučiť a uvidíme, ako to dopadne druhýkrát. No a teraz veľmi krátko, zajtra by som chcel pozvať na nášho člena SK Finance v priestoroch Českej mincovne, ktorá tu mala dneska aj prezentáciu. Majú od jednej veľmi zaujímavý, teda neviem, pardon, či to je od jednej, teraz som si není istý, ale mám pocit, že áno. Svoj event je voľný, není aj na registráciu, čiže keby ste chceli vidieť, čo robia, tak ste srdečne pozvaní. Je to teda náš člen. Budúci týždeň, teda, ak som hovoril, by malo byť stretnutie s ministerstvom hospodárstva, respektíve so štátnym tajomníkom. To, čo nás čaká aj na leto, je update celkovej cluster stratégie. My ideme podľa nejakej stratégie, ale musíme ju updatenúť, lebo už teda má nejaký čas. Chystáme aj nejaké granty.
a čo sme minule ohlasovali B2B platformu, takže ideme s našim členom na tým sedieť a ideme kresliť vlastne štruktúru a flow nejakej B2B platformy, ktorá by vám mala pomáhať v rámci nejakého salesu do budúcna. Čiže akože ideme na to v lete nad tým pracovať. No a pozvánka potom na FinWeek. Verím tomu, že sa nám to podarí, lebo je to sponzorsky náročnejšie, aj keď teda vďaka partnerom by to malo byť, ale ste pozvaní potom samozrejme na FinWeek, ktorý bude v októbri. Takže toto je také rýchle, že čo my pripravíme, aby ste vedeli, že na čom my pracujeme, ale však vy to viete dostatočne. Myslím si, že tých newsletterov chodí až moc. Ináč, keď sme už pri tom, ak by náhodou ste chceli, že znížiť frekvenciu, alebo si dáme, že jeden veľký, treba nám dať spätnú väzbu, lebo naozaj tých aktivít je hodne a potom človek sa v tom niekedy stráca, čo sa vám niekedy nečudujem, ale aby ste videli, že teda naozaj makáme. Takže toľko. Toto, aby sme nezabudli, pripravujeme rad záujemcov pre Erasmus. Naozaj by som to vyzdvihol a ja budem nesmierne šťastný, keď Finas bude môcť mať kolegu, ktorý bude finančne trošku krytý zo zahraničia a bude nám pomáhať, lebo my tých aktivít naozaj, že teraz 1,5 človeka, aby ste vedeli, že management financuje momentálne 1,5 človeka. Hej, ďakujem Natálka ešte, že ste so mnou zabojovali. Čiže treba využiť ten Erasmus, my zbierame dopity, už máme asi nejaké 3-4, pokiaľ by ste mali záujem, oplatí sa, poviem detaily neskoršie, čiže je to nejaký budúci zamestnanec, ktorý na nejakú etapu by vám mohol pomáhať. Ďalšiu otázku, ktorá je teraz ešte momentálne in progress, ako sa hovorí, že by sme radi teda vytvorili nejaké potenciálne, aj nie že investičné kola, alebo nejaký investičný support. Hej, je tu aj dneska jedni teda kolegovia, s ktorými teda načrtávame nejakú spoluprácu. Hej, to sa bude ešte formovať, takže pokiaľ by niekto mal záujem o nejaké, alebo teda nachádza sa v nejakej si fáze, tak budeme radi za akúkoľvek informáciu ku všetkému, ale budeme v detaile hovoriť neskoršie. No a potom tiež pre mňa, ak by niekto uvažoval v rámci expanzie, je to tiež len také prvotné mapovanie tých našich členov, koho by zaujímalo iné trhy, tak potrebujeme už naozaj mať nejaké argumenty, nejaké dáta, aj keď pôjdeme na ministerstvo hospodárstva, aby sme vedeli teda, že Slovensko je market, ale vieme, že je maličký, ale nás zaujíma samozrejme svet, no a my by sme radi tomu pomáhali. Hej, čiže sieťujeme sa my naďalej do celého sveta. Takže toto je len taká, že keď ma uvidíte, tak niečo z toho vám blikne, tak som tu pre vás. Takže to je všetko. Či ešte sme niečo... A potom teda program nebudem hovoriť, je nabitý sám o sebe, takže je taký prehľad aj do fintechu, aj do digitalizácie. A čo by som teda aj vypichol hneď môjho kolegu, ak môžem si dovoliť, teda respektíve kolegu vo financie pána Vojčuka, ktorým sme vlastne boli na ministerstve hospodárstva a spravil prvú takú nejakú analytiku vás ako dát a jeho prínosu pre štát. Takže on ma za toto asi odstrelil, lebo hovoril, že nemám takto hovoriť, aby nebol nervózny, že to je veľmi dôležité, ale ja sa ospravedlňujem, musím to povedať. A je to veľmi dôležité a je to prvýkrát, že vlastne môžeme dať vám späť nejakú spätnú väzbu o tom, že čo vlastne vy vytvárate, okrem toho, že vytvárate si svoje biznisy, tak vytvárate aj pre štát a preto vlastne ten štát, čo sme boli na ministerstve hospodárstva, by sa mal na to pozerať a vytvárať tie podmienky preto, aby to samozrejme rástlo. Takže je to vlastne také win-win. Takže pekný večer a potom prosím neodíďte, čaká tu tá čaša vína, nechcem teda už vyzerám ako alkoholik, ja viem, ale tak je tu aj to, ale bude tu aj ten catering, hej, takže pekný večer prajem. Děkujeme a teď jako prvního tedy pozveme Michail Bojčuk z advokátské kanceláře Prosman a Pavlovič, prosím. Ďakujem pekne za slovo. Ako vlastne už kolega povedal, že dnes vlastne predstavím nejaké dáta o fintech sektore a o insurtech sektore. V podstate môžete si potom všimnúť, že to budem vlastne porovnávať s... Technická prosba. Postavte se na pódium, protože se to natáčí a dole by vás neviděli. Tak ešte raz budem vlastne porovnávať najmä dáta zo slovenského priemyslu, ako samotného sektoru a fintech a insurtech sektoru. A môžem poprosiť. Samozrejme na začiatok by som vlastne vypichol veľkosť samostatného Finasu a jeho členov. Ako môžete vidieť, v podstate tu je prehľad celkových tržieb za posledných 5 rokov s tým, že posledný rok 2023 je len taký malý odhad, ale približne môžeme očakávať, že obrat a tržieb všetkých členov bude vyše 400 miliónov eur, čo nie je podľa mňa vôbec malá ako pridaná hodnota, s tým, že v podstate zamestnáva vyše 4 000 zamestnancov,
čo si myslím, že je aj z pohľadu štátu veľká hodnota. V podstate začal by som tým, že by som vlastne predstavil nejaké makroekonomické údaje. Tu si môžete všimnúť, to je vlastne vývoj HDP za posledných 6 rokov, s tým, že si všimnete rok 2020, kde bol vlastne veľmi jasný prepad, hlavne kvôli teda pandémii COVID-19. Môžete vidieť, že odtedy v podstate slovenské HDP nádherne rastie. Tento plošný skladaný graf vyzerá nemoc prívetivo, úplne chápem, ale dôležité sú v podstate 3 horné riadky, kde je vlastne vypichnutý slovenský priemysel, čo je vlastne zelená farba, modrá farba a červená, to sú vlastne informačné a komunikačné sektory a finančné a poisťovacie činnosti. V podstate, a toto sú 3 skupiny, ktoré budem vlastne následne porovnávať. Ako si môžete všimnúť, rok 2022 bol dosť veľký prepad oproti roku 2023, čo sa týka priemyslu, čo je veľmi jasne vidieť na tomto grafu, kde je vlastne priame porovnanie HDP a fintech a insurtech sektora a sektora priemyselnej výroby. Veľmi jasný prepad rok 2020, to je úplne jasne vidieť kvôli pandémii COVID-19 a aktuálny boom, ten covidový, vlastne spojený s narastom priemyslu. Na druhú stranu fintech a insurtech sektor je veľmi stabilný a stabilne rastúci. Tu je vlastne porovnanie zamestnancov v týchto 2 sektoroch. Ako znova vidíte, fintech a insurtech sektor ide pekne hore po približne 2000 zamestnancov ročne a na druhú stranu priemysel nám kumulatívne padá. V podstate najväčší prepad bol práve ten rok 2020, ktorý sa nedotkol práve vôbec fintech a insurtech sektoru. Tu už je ale oveľa zaujímavejší graf. Ako môžete prvýkrát vidieť, je modrý stĺpec, ktorý je vlastne váš, ktorý vlastne predstavujete najmä vy, vyššie ako ten oranžový, ten priemyselný. Toto je vlastne, tento graf hovorí, že o tom, ako veľa vie jeden zamestnanec z daného sektoru vyprodukovať pre danú krajinu. Vidíte, historicky je to radovo okolo 20 000 eur viacej výkonnosti, až tento posledný covidový rok vlastne zaznamenal takýto doskok priemyselného sektoru. Uvidíme dokedy, keďže vývoj v automobilovom priemysle nie je až taký rúžový. Napríklad taká posledná správa bola zrušenie autosalónu v Ženeve po takmer 120 rokoch. Neviem, či ste zachytili. Ďalej je tu porovnanie platov v týchto 2 sektoroch. Tá šedá časť sú vlastne priemerné mesačné mzdy v hospodárstve. Oranžová, to vidíte, je jemne nad priemerom, to je vlastne platy v tom samotnom priemysle a modrá radovo o 1000 eur vyššie každý rok sú vlastne platy vo fintech a insurtech priemysle. Môžeme ísť ďalej a vlastne na týchto 2 kvadrikoch si vlastne vysvetlíme, že prečo je tá pridaná hodnota aj inde ako len pre tých samotných zamestnancov. Keď si vlastne tie kvadriky rozložíme, že čo z toho majú tí samotní zamestnanci, môžete vidieť, že v prípade priemyslu majú tú čistú mzdu 1137 eur, hrubá mzda je 1500 eur a superhrubá, respektíve cena práce 2042 eur. Ale čo má z toho štát? Môžete vidieť, že odvody 202 eur, to sú vlastne odvody priamo zamestnanca, daň a zamestnávateľ platí 531. Na druhú stranu, zamestnanec fintechu si zarobí síce viacej, ale teda aj mu viacej zoberú, však asi viete sami. Ale ak to vlastne posunieme ďalej, tak vidíme, že ten rozdiel je markantný, je tam v podstate rozdiel takmer 600 eur na jedného zamestnanca. Prečo je to dôležité? V samotnom fintechu je zamestnaných približne, teda v tomto sektore 120 000 zamestnancov a v tom priemysle okolo 500 000. Ak by vlastne pracoval v tom fintechu rovnaký počet zamestnancov ako v priemysle, štát by dostal o 700 miliónov eur ročne navyše na daňoch a odvodoch. Čo si myslím, že v dnešnej dobe je značná čiastka. Štát by v podstate nemal ignorovať fintech a insurtech sektor, čo sa týka jeho bonity. Tu sú ešte také v podstate malé argumenty, prečo fintech a prečo dávať pozor v podstate na priemysel. Ako vidíte, ako aj vy sami viete, že fintech je veľmi rýchlo rastúci sektor, inovatívny, je veľmi dostupný pre
všetky vekové kategórie, ktoré vlastne majú nejaké prípade na internet, na nejaké zariadenie. Vie sa veľmi rýchlo vlastne prispôsobiť samotnému užívateľovi a jeho potrebám. Vlastne o tom je aj celý fintech, aby v podstate slúžil tomu zákazníkovi. Na druhú stranu, priemysel je, ako vieme, dosť ťažkopádny. Je tam potreba veľkej infraštruktúry, ciest a ťažkej výroby. A aktuálne v dnešnej dobe treba myslieť aj na to, že samotný priemysel bude veľmi trpieť najmä európskymi nariadeniami a smernicami. Dávam do pozornosti smernicu CSRD, respektíve ESG vykazovanie, ktoré už od tohto, alebo respektíve od budúceho roka sa začne dotýkať veľkých firiem, a CBAM, čo je vlastne uhlíkové clo. Tí, čo o tom niečo viete, tak vlastne sa táto dotýka 6 dovozných skupín tovarov. Máme teda ocele a železa, uhlíku a hnojív, elektrické energie. Ešte sa teda vrátim k tomu fintechu, sú tam rádovo nižšie náklady. V podstate sami viete, že v tom fintechu nepotrebujete nejaké špeciálne zariadenia, stačí vám takýto pekný priestor, ľudia a pár zariadení s pripojením na internet. Je tu veľmi vysoká konkurencia, tým, že je to mladý a rastúci trh. Na druhú stranu ten priemysel je, povedzme, že už trocha presýtený a je tam veľmi málo veľkých spoločností a je tam málo hráčov na trhu. Ešte som teda ukončil takou ľahkou informáciou, že toto sú vlastne investície do fintech a insurtech sektoru za posledné roky. Sú to globálne čísla, ku ktorým sme sa vlastne nejako verejne vedeli dostať. Nie je tam asi zahrnutá najmä Čína. Ako vidíte, rok 2021 boli investície takmer 103 miliard eur, čo je v podstate jeden ročný rozpočet Slovenska, respektíve jedno HDP Slovenska, ospravedlňujem sa, čo nie je veľmi malá suma podľa mňa, a dúfam, že tá krivka bude aj naďalej rásť, že nebude klesať od toho roku 2023 a že tie investície vlastne budú narastať. Ďakujem veľmi pekne. Máte někdo nějaké otázky? Mě by zajímalo, zkoušeli jste porovnat i fintechy a finanční sektor, banky, pojišťovny? Toto bolo v mojom prípade vlastne spojenie obidvoch sektorov dokopy, keďže tie sektory na seba naväzujú, to vlastne budú hovoriť aj moji kolegovia nasledujúce, že ako vlastne sa budú prepájať tieto sektory. Ale v prípade, keď sme ich vlastne porovnali, tak je tam podľa mňa ťažké porovnanie, keďže finančný sektor sú najmä banky, ktoré v podstate na tom trhu už nejaký rok sú, predsa len bankovníctvo má veľkú a vysokú históriu a podľa mňa by tam neboli nejaké jasné ukazovatele, ktoré by nám v podstate dali nejaké jasné údaje, ale myslím si, že banky vlastne tvoria takúto stabilnú časť tohto fintech sektoru a práve tie technologické firmy robia tú pridanú hodnotu k tým bankám, lebo tie banky síce fungujú, ale práve ten fintech im vlastne pridáva tú pridanú hodnotu aj pre toho užívateľa, ktorý vlastne tie banky využíva. Rozumím. Ještě se zeptám, bylo něco, co vás překvapilo v těch datech? Nie. Dobře, takže to byl pan Michailo Bojčuk. Zatleskejte mu ještě jednou. Dalším hostem bude zástupce společnosti TechMates, sponzora tohoto večera, pan Gašpar Naď. Zdravím vás. Tak, dneska ďakujem, že tu môžem byť. Môžem za to ďakovať dvom ľuďom. Jeden, alebo prvý z nich je Davy, ktorý organizuje tieto akcie. Dneska sme mali nabitý program, super investičné informácie. A ten druhý človek v podstate je Tomáš, ktorý je náš technický riaditeľ, sedí tu s nami. Tomáš kvôli jeho marketingovému a fintechovému backgroundu sa snaží vždy tlačiť do podobných akcií. A keď mi začal rozprávať o Finasu, tak som si povedal, že financie, to je super, to je moje, pretože si hovorím, že každý musí mať rád financie, pretože ten podnikateľ, ktorý financie nemá rád, tak nie je v podstate poriadny podnikateľ. Nahore mám ísť toho, takže nebudem chodiť. Takže
podnikaní sa najviac stratí na tom, keď niekto spraví zlé rozhodnutia. Moje meno je Gašpar a ja som tu dneska kvôli tomu, aby som predstavil moju firmu TechMates a aby som vám porozprával o tom, jak si vybrať kvalitného technologického partnera. Takto? Dobre. Tak, jak teda vybrať kvalitného technologického partnera. To platí pre nás, tak pre každú softwarovú spoločnosť. Hneď na začiatok by som povedal, že vývoj je schopný spraviť ktokoľvek. V dnešnom svete už si môžete webovú stránku alebo aplikáciu naklikať na pár klikov a môžete zaplatiť nejakého inda za pár šušňov, ktorý vám spraví aplikáciu, alebo vám to vygeneruje AI. Otázka ale je, či to opravdu v dnešnej dobe stačí. Kto z vás má skúsenosti s interným, externým vývojom? Hore ruky? Áno, je to celkom veľká väčšina. A kto z vás má negatívnu skúsenosť? Dobre. Takže ja tiež ako majiteľ softwarovej spoločnosti alebo majiteľ firmy, taktiež ako zástupca rôznych spoločností, väčších aj menších, tak tiež mám negatívnu skúsenosť. Jedna sa nám prihodila začiatkom tohto roku, keď náš klient z e-commerce sveta, takže e-shop, prišiel za nami a povedal, že už má hotovú aplikáciu na 90%, potrebujeme niečo doklepnúť a už to pôjde. Dopadlo to takto. On si myslel, že je všetko super, všetko hotové, ale po našej analýze sme zistili, že je hotovo asi 30%. Predtým mal dodávateľa, ktorý mu 2 roky túto aplikáciu vyvíjal a v podstate ho viedol nejakým spôsobom za nos, pretože nebol v tom úplne znalý. Potrebovali sme k tomu postaviť tím o 4 ľuďoch, ktorí 4 mesiace trávili na tom, aby tú aplikáciu dali do poriadku a aby sme to mohli nasadiť. Prečo hovorím o negatívnej skúsenosti? Pretože rovnako ako za moju kariéru, keď som pôsobil ako konzultant vo väčších, menších spoločnosťoch, tak som si povedal, že na základe tých skúseností, ktoré mám, tak to ide robiť aj inak. A to bol ten moment, keď som sa rozhodol založiť svoju spoločnosť TechMates. A my sa snažíme byť, alebo sme silným technologickým partnerom pre rôzne veľké aj malé spoločnosti. A sme v podstate dlhodobým partnerom každej tejto firmy. A je to z toho dôvodu, pretože na základe tých skúseností, ktoré som nazbieral, som určil v podstate 4 body alebo 4 pravidlá, na ktorém sme schopní postaviť alebo na ktorém staviam TechMates, 4 piliere. A každý dodávateľ za mňa, a to je tá informácia pro vás, by mal tieto veci dodržiavať, aby bol kvalitný, aby váš biznis bol schopný dotiahnuť na ďalší level. Nie sú to tieto 4 body, toto je marketing, toto sú piliere. Takže prvá je komunikácia, otvorenosť. Každý dodávateľ by mal byť komunikatívny, mal by vám predávať informácie, nie jak u toho e-shopu, jak som spomínal na začiatku, pretože tam tá komunikácia vôbec nefungovala. Ten dodávateľ by mal byť otvorený, mal by vás počúvať a mal by s vami spoločne budovať ten biznis. Ďalšie pravidlo, alebo ďalší ten pilier je proaktivita a 100% fokus. Znamená to, že na základe know-how dodávateľa musí pomáhať v podstate v tom biznisu, musí byť proaktívny a nerobiť bez hlavy všetky zadania, ale troška to rozporovať a musí mať dedikovaných ľudí, ktorí dávajú 100% fokus v podstate na ten váš projekt. Tretí pilier je business-centric pohľad. To v podstate znamená, že ten dodávateľ by mal byť súčasťou vašej firmy, interný, externý, keď to tak poviem, a mal by navnímať váš biznis, mal by navnímať to, akým spôsobom fungujete, aké máte plány, aby vám mohol pomáhať v tom rásť. A spoločne takto môžete sa dostať na v podstate úplne iný level. Štvrté, a ten posledný pilier je v podstate end-to-end project ownership, čo znamená, že ten dodávateľ by mal byť schopný od A do Z ten projekt odriadiť, vziať si pod svoje krídla a pomôcť v
každej chvíle, v každom momente. Keďže sme na fintechovej akcie, tak to troška pretočím aj do čísel. Vybral som 3 našich klientov, kde nejaké čísla zdieľať môžem, nejaké nemôžem, ale o tom sa môžeme potom pobaviť na networkingu, keď vás niečo zaujíma. Prvý náš klient je XPS Network. Asi to nepoznáte, je to izlandská spoločnosť, je to najväčšia na svete, je to sporttechová spoločnosť. A keď ich majiteľ za nami prišiel pred 3 rokmi, tak povedal, že chalani, máme tu nalajnované featurey, potrebujeme proste vyriešiť biznis, hento tamto. A povedal, že chce zarobiť s tou aplikáciou 50 000 eur. Na základe tých 4 pilierov, ktoré som vám vysvetlil, sme sa k tomu postavili a namiesto 50 000 eur zarobil 2 milióny v ten rok. A preto ešte stále máme spoluprácu už 3. rokom a je to v podstate až do nekonečna. Ďalším našim partnerom a klientom je Partners. Oni bojovali s tým, že vydali hromadu prostriedkov na to, aby našli vhodného dodávateľa. Trvalo im to 6 mesiacov a nikoho neboli schopní nájsť. Mali veľký projekt, ktorý zgrupoval 5 interných aplikácií a potrebovali niekoho, kto to nejakým spôsobom odriadí. Keď sa k nám dostali, tak v podstate behom 1 týždňa sme sa dohodli a behom 1 mesiaca sme zostavili tím o 4 ľuďoch, ktorí dodnes na tom projektu pracujú. Sú to 2 roky a ďalších 5 rokov určite pracovať budú. Posledný klient, koho chcem spomenúť, je Jimbeam. Je to znova e-commerceová platforma. Oni, keď za nami prišli, tak bojovali s tým, že ich aplikácia, ich e-commerce platforma začínala byť nejakým spôsobom pomalá a už nestíhala nápor užívateľov. Jak sme sa na to pozreli, tak infraštruktúra, škálovateľnosť a tá celá aplikácia sme to vzali pod svoje krídla nejakým spôsobom a navrhli sme kompletne novú architektúru, navrhli sme novú infraštruktúru a prepísali sme časť aplikácie, s čím sme dokázali dotiahnuť tú aplikáciu webovú, a aby mohla odbavovať viac než 60 000 dotazov za minútu. To všetko, čo som dneska spomenul, tí 4 piliere a tí klienti v podstate vysvetľujú to, prečo je náš slogan Beyond Development. Zakladáme si na tom, aby sme boli technologickým partnerom a aby sme tých našich klientov podporovali a spoločne tak ich biznis mohli dotiahnuť na úplne iný level. A to je to, v čom je TechMates unikátne. Ďakujem pekne za pozornosť. Keby ste sa chceli prepojiť, tak to je QR kód na môj LinkedIn a stretneme sa na networkingu. Takže to byl, ano. Otázky veřejné? Dobře, takže děkuji Gašpar Naď, TechMates. Okay, and Next will be Mr. Michal Šimanský z Polska. Je New Markets Strategy Director společnosti Blik. Please take your mic. Dobry večer. I would really like to continue in Slovak, but unfortunately my Slovak is not good enough, but I am learning, so I promise that someday I will improve that. So I will continue in English. I am responsible for international strategy of Blik in Poland, but also I am very involved in the Slovak business, and I'm a member of the board of Blik SK, which is the former Viamo company. So I will tell a few words about what we are doing and most importantly what we are going to achieve in Slovakia, but I will start from the Polish success story. It is, by the way, the fintech success story. Definitely we are one of the most successful fintechs in Poland. For quite a long time member of the Fintech Poland Association, and we are happy to be member of FINAS also, and we hope to repeat the success also here. And I will start from a few words about our company.
We were launched in 2015. And the very important information is that our owners are banks, so 6 biggest Polish banks, plus currently MasterCard on equal rights. And what we do, we deliver payments. We are in Poland a payment system. So it is, you may say, alternative to Visa and MasterCard. So we deliver also payments. We are not acquire. We are not company servicing directly customers. We are providing payment services to banks, acquirers, and at the one end bank customers, on the other end merchants, which are serviced by acquirers. That's the model we are using in Poland. Now we have more than 100 employers, and we are very proud that in the first quarter this year we processed more than 500 million of payments in Poland. We are also quite healthy regarding financial results. But what is BLIK? BLIK is a very simple idea where actually in all mobile bank applications in Poland, you could generate a 6-digit code, you see, and use this code to make e-commerce payments, which are the most successful, but also POS or ATM. And customers like the brand very much. I will show that later, and appreciate that we are fast, convenient, and also secure. So customers feel that we are more secure than alternative means of payment, especially in e-commerce. And on top of that, we also provide payments to the telephone number you know already in the Slovakian market from Viamo services. So in Poland, over 16 million users use BLIK regularly, which is quite a high number because we are less than 40 million people in Poland. So it is really very pervasive, and the growth is very healthy. And as I said, the first quarter results for this year are really astonishing, with 40% of growth year by year. And when we see the types of transactions, half of them are the e-commerce. That's the reason we start from e-commerce in Slovakia. And 1/4 of them are P2P payments, which are growing 60% year by year. So it is really popular service now in Poland. And important part of our activity is marketing, brand awareness. And here, according to our research, we are really highly recognized by customers. And we work on that, and we are proud that we achieved so much here. We also spent a lot of money to the marketing. And seeing the European perspective, we are, regarding the number of transactions, one of the biggest mobile payment provider in Europe. Also because Poland is quite a big country. So when we compare the number of transactions with smaller countries, definitely these comparisons will look bigger, but that's true according to our knowledge. So we decided to expand abroad, and we have chosen 2 countries, Slovakia, where we acquired Viamo company, and we would like to continue P2P payments already provided by Viamo with 2 banks, to extend that, but also to introduce the new
T6 code payments in e-commerce, and we'll launch in a couple of months with the first bank here, and we are sure that this number of issuing banks, but also the acceptance network will be as big as in Poland, and we are open for cooperation with everybody. The second country is Romania, where we applied for a central bank license, and we are hopefully about to receive one, so we can launch into production also. We have also the plans to expand in other European countries using the system called BLIK Euro we are working on. So that was my short introduction. If you have any questions, I will be happy to answer. Who is your ideal client in Slovakia? Regarding banks, do you have a chance cooperate with the Slovak banks? Yeah, very good question. Because actually, for us, issuers, so banks are very important, because we already have relations with many of acquirers who are active also in the Slovakian market, but banks are the most important. We are in contact, in discussion with all major banks here. And obvious answer is that the most important bank strategically for us is the biggest one. Nevertheless, we have very good relations with others, and we'll start the service with, I think it is not a secret, with Tatra Bank. So that will be the first bank offering BLIK services in Slovakia. And do you cooperate with mBank? Because mBank is originally a bank from Poland. Yes, that's the question I was quite often asked. It is one of our owners, and they promised already, and they are implementing, but the implementation plan is not ready yet. So probably we will ask them at least to declare that they will participate, because that's the true. We are in contact with them, and they confirmed that definitely they would like to join our system in Slovakia. Okay. Máte někdo další otázky? So I am not entitled here to give the names and. So the customers will be serviced and will receive the service from banks. And on the other hand, we have acquirers, so companies which are providing payment acceptance to merchants. And it is like Global Payments, PayU, and this type of companies. Okay, that's all. Thank you, Mr. Šimanský. Zástupce další společnosti, která vystoupí na pódium, bude Kamil Krajňák z Dokladu. Dobrý deň. Ďakujem za možnosť povedať tam o našom projekte. Doklad je platforma na digitalizáciu procesov účtovníctva pre podnikateľov a pre účtovníkov. Podnikatelia a účtovníci v tomto potrebujú spolupracovať alebo byť na jednej platforme, aby to mohlo dobre fungovať. Manuálne procesy okolo účtovníctva sú veľmi neefektívne, sú neefektívne aj pre podnikateľov, aj pre účtovníkov. V súčasnosti účtovníci strácajú približne 50% svojej kapacity na to, aby stále ručne prepisovali. Podnikatelia strácajú fokus na biznis práve kvôli tomu, že sa musia vedovať byrokracii. Mysleli sme si, že to už je lepšie. Boli sme teraz na konferencii v Tatrách, kde bolo 120 účtovníkov, a keď sme položili otázku, že koľko z nich sa venuje už účtovníctvu digitálne, tak zdvihli sa len 4 ruky. Takže stále sme veľmi, veľmi na začiatku. Je to tak približne z nášho odhadu 1% podnikateľov a účtovníkov digitalizuje, s tým, že veríme tomu a vidíme to aj na trhu, že približne do 3-4 rokov viac ako polovica podnikateľov digitalizovať účtovníctvo a procesy okolo bude. Dokladu je platforma ako servis, automatizujeme všetky procesy okolo, s tým, že základne poviem viac v detailoch, ale
základ je spracovať bločky, faktúry, bankové služby, ktoré sú integrované v jednej platforme a spolu automatizované. Manuálne procesy, ktoré sú teraz bežne manuálne, tak ako ich všetky poznáte, dávame do digitálu, digitalizujeme ich teda a automatizujeme tak, aby sme ušetrili približne 30 až 50% kapacity. Vyvíjame platformu, ktorá je pre každodenné použitie, použitie podnikateľov aj účtovníkov, s tým, že hovoríme, že to má lifetime value. To znamená, že procesy okolo účtovníctva pre všetkým archivácia je nevyhnutné archivovať viac ako 10 rokov a my všetky tieto veci automatizujeme a dávame ako štandardnú službu. Infraštruktúra je mobilný telefón, kde aplikácia je voľne dostupná. Máme zároveň webovú aplikáciu, snažíme sa robiť intuitívne a také hladké procesy, veľmi nás inšpirujú najpopulárnejšie platformy. S kúsom nádsazky hovoríme, že vyvíjame Netflix alebo Spotify pre podnikateľov a účtovníkov, aby mohli procesy spracovať naozaj jednoducho a bez chyby. Dokladov je platforma, ktorá má celý rad modulov. Moduly ďalej doplňame. Základné moduly, ktoré máme vlastne tu vymenované, je zdieľaný digitálny archív. Digitálny je v tom, že je cloudový. Využívame Google služby lokalizované v Európskej únie, aby sme splnili zákonné požiadavky pre digitalizáciu účtovníctva. Kolaboratívny je v tom, že každý účtovník môže pridať všetky svoje firmy. Pridanie firmy trvá asi 3 sekundy. Pridať ľubovoľný počet používateľov. Zbierame bločky a faktúry, alebo podnikatelia pomocou našej platformy zbierajú bločky a faktúry. My faktúry a bločky vyťažíme pomocou vyťažovacích AI modulov. Máme k dispozícii, alebo dávame k dispozícii schvaľovania a workflow. Je možnosť vystaviť faktúry. Automaticky sú faktúry obohatené o účtovné údaje, v podstate predúčtované. Máme exporty do účtovných programov. Poviem v ďalšej časti viac. To je veľmi dôležitá časť práve na to, aby tá automatizácia bola aj na strane účtovníka. Rekonstruujeme bankové transakcie. Je možnosť faktúry rovno z doklada uhrádzať a je k dispozícii expense management, to znamená, že platforma na sledovanie výdavkov alebo na vykazovanie výdavkov zamestnancov. Veľmi dôležitý prvok, na ktorý sa zameriavame, je end-to-end. To znamená, reťazíme procesy a moduly tak, aby nebol dôvod z toho vystúpiť do nejakej manuálnej časti, aby naozaj stále zostávali v jednom procese v digitále. Ako dokladov funguje? Podnikateľ si pripojí do doklada svoju banku, pripojí si svojich zamestnancov, odovzdávajú do doklada bločky faktúry. Samozrejme, že vieme o personalizovaní, kto do bločky dodal, aby sme vedeli sledovať expense management, sledovať odpovednosť. V dokladoch sa doklady uložia, automaticky sa vyťažia, spárujú sa s bankovými transakciami. Kedykoľvek je možné spraviť nad tým reporting, to znamená vidieť prehľad o výdavkoch, spraviť si PNL-ku, spraviť hromadnú úhradu a tak ďalej. A v reálnom čase sú doklady odovzdané účtovníčke alebo účtovníkovi. Účtovník doklady buď využije robot na to, aby dopracoval vyťažovanie a obohatenie dokladov o účtovné informácie a exportuje do účtovného programu. Snažíme sa, alebo naše key ruling principles sú end-to-end. Ako som spomenul, všetky procesy od zberu dokladov až po ich automatické zaúčtovanie. Všetko sa snažíme dávať do superfast módu, aby procesy bežali tak, aby zákazník alebo používateľ vlastne neevidoval, že ten proces beží. A plná automatizácia. Čo automatizovať môžeme, to automatizujeme. Postupne sa doplňajú nové funkcie, ktoré ešte zrýchľujú používanie a napájajú jednotlivé moduly. Bežíme v cloude, ako som spomenul, veľký dôraz dávame na bezpečnosť. Pracujeme s dokladmi, ktoré je dôležité archivovať, nesmú sa stratiť, je určité riziko, ktoré musíme moderovať, ktoré je také všeobecne známe z trhu, keby sa zmazal archív, tak je to veľký problém. Na toto si dávame mimoriadny dôraz, využijeme, ako som spomenul, cloudové technológie, vždy sú všetky doklady uložené minimálne v 3 inštanciách naraz a kedykoľvek si ich môže užívateľ stiahnuť k sebe na lokál, ak chce mať ten pocit lokálnej zálohy. A využívame najmodernejšie AI technológie. Spracovanie bločkov je taký prvý základný proces. Asi všetci poznáte ten pocit, keď stratíte bloček, alebo sa vám pokrčí v peňaženke. Pomocou aplikácie dokladov ho viete uložiť za 3 sekundy. Je uložený v digitálnom archíve a dáta sú automaticky vyťažené v digitálnej forme pripravené na účtovanie. Spracovanie faktúr, druhá časť.
Faktúry sa ukladajú pomocou mobilnej alebo webovej aplikácie v digitálnom archíve. Vždy sa uloží aj pôvodná forma, to znamená, uloží sa PDF alebo fotokópia alebo čokoľvek, čo všetky formáty podporujeme a faktúra je automaticky vyťažená do dátovej formy. Vystavujeme faktúry. Faktúry sa dajú ľahko vystaviť v mobilnej a webovej aplikácii. Vystavenie faktúr sme doplnili na základe takého dopytu alebo požiadavok našich klientov, ktorí chceli mať vlastne všetky služby v jednej aplikácii. Zatiaľ sme v takom režime, ktorý postačuje približne pre 80% podnikateľov, základné typy vystavovania. Teraz už sú pripravené na spustenie nové funkcie, opakujúce faktúry, automatické upomienky a ďalšie typy faktúr. Takže v priebehu niekoľkých týždňov to bude plnohodnotná faktúra aj pre vystavovanie faktúr. Máme workflow management a approvals, teda schvaľovanie. Dôležitá funkcia hlavne u väčších zákazníkov. Jednoduchý model, majiteľ potrebuje vedieť, že kto vykonal výdavok, aby ho mohol schváliť a vyúčtovať. Účtovníčka potrebuje vedieť, že či doklad je schválený na zaúčtovanie a na úhradu. Jednoduchý mechanizmus, alebo pre zákazníka jednoduchý mechanizmus, ktorý automatizujeme, aby požiadavky išli k ľuďom, ktorí sa potrebujú k tomu vyjadriť, aby sme uzavreli vlastne celý cyklus. Do doklada sme pripojili pomocou PSD2 integrácie Open API Tatra banky 7 slovenských bank, 4 české. Dajú sa z doklada uhrádzať priamo faktúry. Jednoducho vysvetlené do doklada si uložíte faktúry. Náš robot stráži, kedy majú splatnosť. Upozorní vás na to, že sú faktúry splatné a na pár klikov vykonáte rovnou úhradu. Je tam automatická rekoncilácia, klasický proces, ktorý asi skoro nikto nemá rád. Prídu vám doklady, potrebujete ho odovzdať do účtovníctva, musíte si vytlačiť výpis, zaškrtať, čo ste odovzdali, neodovzdali. Náš robot to spraví za vás. On si porovná vlastne výpisy s odovzdanými dokladmi a poznačí, ktoré platby ešte nie sú spracované. Pripravíme sa na vystavovanie virtuálnych kariet v spolupráci s Vizou. Pripravíme ten modul tak, že podnikateľ vystaví kartu napríklad pre svojho zamestnanca pod vysokou bezpečnosťou, stanoví mu čas, limit napríklad na 3 mesiace na 100 € a je to napojené na vyúčtovanie výdavkov tak, aby sme zostávali stále v bezpečnom režime. Expense management je na to naviazaný, nie od toho závislý. Je to vlastne vyúčtovanie výdavkov zamestnancov alebo vyúčtovanie záloh. Klasicky dostanú napríklad v stavebníctve dostanú zálohu na nákup materiálu, odovzdajú doklady, vyúčtujú voči rozpočtu, automaticky prechádza to do schvaľovacieho režimu. Platí všetko o digitalizácii, ako som spomenul, to znamená, účtovníčka to rovno môže účtovať. Keď sa ešte vrátim, my sme už pripravení, alebo vlastne technicky už máme integrovanú aj platformu Nordigen, ktorá sa asi premenovala, takže technicky sme pripravení na integráciu PSD2 integráciu akékoľvek banky v Európe. Vyvinuli sme vlastný textu data extraktor. Je to dôležitý taký prvok, pretože stále veľmi veľa faktúr je vydávaných alebo je ukladaných vo forme, ktorá nedá sa digitálne čítať. Ono sa to trocha zlepšuje, prichádzajú iniciatívy, ktoré by tomu mali pomôcť, ale tá variabilita faktúr je veľmi veľká. Máme taký multimodulárny modul, extraktor, ktorý sa díva na to, že ako najjednoduchšie faktúru vyťažiť. Stále sa učí, sú tam aj AI technológie a doplňavé nové funkcie. Je to výzva hlavne pri zahraničných faktúrach, kde tá variabilita je obrovská a našťastie sa ten algoritmus učí v komunite. Máme hotovú dokladu API, ktorá umožňuje veľmi jednoduchú integráciu. Niekto vraví, že sa neintegroval za jeden deň, niekto za 5 dní, do tých 5 dní sa dá API naintegrovať. Používa sa to na to, keď niekto chce vlastne využiť dokladov ako platformu na zber dokladov, digitalizáciu a následne ju napojiť napríklad na BI, expense management alebo na nejaké prehľady. Veľmi dôležitá vec, ktorou vlastne celé to tomu dáva zmysel, alebo celé to katalizuje, je vlastne zaúčtovanie dokladov, taký automatický billing. My máme vytvorené automatizácie pre softvery, ktoré sú tu vymenované. Pohodu máme správny mostík, HT Solution máme White Label, teraz sme integrovali Abra Flexi, MK Soft, Tangram a rakúsky software Schmidhuber. Tá integrácia umožňuje, že účtovník automaticky preniesie a zaúčtuje 300 dokladov za 30 sekúnd. 300 dokladov za 30 sekúnd je taký marketingový claim. Reálne pri testovaní to býva 800 dokladov za 20 sekúnd. Závisí to hlavne od internetu, od rýchlosti internetu, pretože spolu so zaúčtovaním sa prenesú najprv dáta,
vrátane účtovníctva, PDF prílohy, URL linka, ktorá vlastne je taká garantovaná životnosť 11 rokov. Po jej prekliknutí sa dostane užívateľ vždy do digitálneho archívu. Obojsmerná synchronizácia, aby sme synchronizovali čísla, ktoré sú v účtovnom softvere pre budúcu kontrolu a synchronizácia účtovných nastavení. Pripravujeme ďalšie integrácie. V súčasnosti už máme integrovaných približne 90% softverov alebo užívateľov na slovenskom trhu, 70% na českom. Ďalšie, ktoré vidíte dole, pripravujeme sme už v diskusii alebo v technickom riešení. V súčasnosti máme 8 000 podnikateľov na Slovensku. Ten počet celkom rastie. V súčasnosti máme rast približne 10 až 20% medzimesačne. Pripravujeme nové akcelerátory, ktorými sú hlavne nové integrované softvery. Máme približne 400 zákazníkov účtovných skupín, asi 8 000 podnikateľov zo Slovenska. Veľmi radi spolupracujeme s účtovnými skupinami. Dokladov vyvíjame, mohli by sme povedať, že v komunite účtovníkov, ktorí nám aktívne participujú na vývoji, zlepšujú nám procesy alebo dávajú nám požiadavky, aby sme im tú automatizáciu ešte viacej automatizovali. Minulý týždeň sme boli v Prahe, boli sme zaradení medzi 7 startupov do Accenture Startup Network s tým, že zo 124 sme sa vlastne dostali do tejto skupiny a ideme vlastne spolu s nimi teraz pokračovať pri vývoji dokladov napojení alebo spolupráci na korporátne skupiny, pre všetkým banky a ďalšie veľké korporáty. Dostali sme, alebo boli sme ocenení Slovak Fintech Awards na Zlatej minci. Pripravujeme expanziu alebo scaling na nové trhy. Už diskutujeme v Česku s našimi partnermi, pre všetkým tými, ktorí používajú kompatibilné účtovné softvery. Riešime Rakúsko a ďalšie DACH krajiny a pripravujeme sa do Srbska na ďalšie krajiny západného Balkánu. To nič a to sme my. Tak ďakujem veľmi pekne. Otázky? Mě by zajímalo, vy máte mimo produktu pro společnosti také verzi pro veřejnost, kde si lidé můžou skenovat bločky. Plánujete nějak rozvíjet ještě tuto platformu, která může eventuálně lidem pomoct sledovat svoje výdaje? Máme druhú platformu e-bločky, ktorá už má 120 000 používateľov na Slovensku. Ďalej ju rozvíjame. Máme tam bankovú integráciu s ČSOB bankou a aj v spolupráci s nimi pripravujeme ďalšie projekty k digitalizácii bločkov plus k digitalizácii a automatizácii vernostných systémov, ktoré už teraz sú v e-bločkoch. A pripravujeme črtu manuálneho a automatizovaného kategorizovania výdavkov, projektového riadenia v podstate pre rezidenčných zákazníkov. To je vec, kde chceme, alebo ten dopyt evidujeme z trhu, ľudia sú proste evidovať kategórie výdavkov podľa svojej domácnosti. Takže to je ďalší. Je šance, že by například lidé mohli vidět, že kolik jsme utratili v supermarketech, kolik jsme utratili za oblečení, tak to je to míněno? Toto je jeden stupeň kategorizácie, že sa pozrie, že v ktorom obchode koľko minuli. Skupiny obchodu zhruba. Skupiny obchodov. Druhý stupeň je typy výdavku, napríklad jedlo, oblečenie, paliva. A tretí je také malé projektové riadenie. To znamená, chcú si postaviť záhradný altánok, tak si vytvoria projekt, alokujú si náklady a potom si kontrolujú výdavky. Dobře, děkuji. Takže to byl Kamil Krajňák. Ďakujem veľmi pekne. Další člověk, který zde vystoupí, se jmenuje Michal Krondiak a je ze společnosti InvestHub. Dobrý podvečer. Nám sa zmenila len taká drobnosť, že budeme sa dvaja striedať, aby ste to mali trošku pestrejšie. Takže ďakujeme pekne za možnosť prezentovať náš projekt InvestHub. Radi vám povieme, že o čo sa snažíme. Takže snažíme sa preniknúť do sveta finančného sprostredkovania pomocou vlastne digitalizácie. Dnešný vlastne biznis model finančného poradenstva na Slovensku minimálne a v okolí sa uskutočňuje tzv. Sieťovaním. To znamená, že vlastne nových klientov spoločnosť naberá primárne naberaním najprv nových partnerov, ktorí následne naberajú nových klientov. Pri určitých finančných produktoch, podľa niektorých prieskumov, je akvizícia alebo náklad na akvizíciu
jedného klienta vrátený zhruba za 5 až 7 rokov, pričom životnosť klienta, podľa tiež nejakých zdrojov dát, je zhruba 5 až 7 rokov. Takže tá lifetime value toho klienta vlastne v danej spoločnosti, ako asi chápete, nie je taká dramaticky zaujímavá. Takže snažíme sa vytvoriť prostredie alebo riešenie, ktoré umožňuje finančným poradcom lepšie slúžiť ich klientom, čo je taká naša nejaká proposition. Takto nejak sa orientuje bežný človek dneska vo svete financií. Vplývajú na ňo nejaké exogénne a nejaké interné vplyvy. Tie exogénne sú väčšinou v podstate informácie z vonkajška, sú to makroekonomické cykly, trhová volatilita, hospodárske, proste množstvo informácií, ktoré dneska konzumujete zo sociálnych médií, z trhu, zo správ, z médií a tak ďalej. A potom sú to vaše vnútorné nejaké faktory, ktoré vás ovplyvňujú. A to sú vlastne vaše skúsenosti, sú to nejaké finančná gramotnosť a sú to vlastne nejaké vaše schopnosti vysporiadať sa s tým všetkým stresom a s tými situáciami, ktoré na vás zvonka vplývajú. A množstvo ľudí, ktorí nie sú odborníci v tejto oblasti, na to, aby zľahčili toto svoje finančné utrpenie, oslovujú finančných poradcov. Títo finanční poradcovia by im vlastne mali svojou odbornosťou pomôcť. A čo je najdôležitejšie vo finančnom poradenstve, to sa tak hovorí a myslím, že to je pravda, je vlastne tá dôvera medzi finančným poradcom a tým jeho klientom. Žiadny klient nepovie dostatok informácií poradcovi, ktorému nedôveruje. Ten následne, ak teda si už vytvoria tú dôveru, tak povie mu množstvo informácií o sebe, ten mu nejakým spôsobom poradí a niekedy sa stáva v čase, že ak mu poradil podľa toho klienta neúplne správne, tak vlastne tá dôvera je vlastne naštrbená a ten klient sa vracia v čase do momentu, kedy mu vlastne ten poradca poradil. Tých reálnych problémov je v skutočnosti oveľa viac. Podľa štúdie Morningstar klienti nemenia svojich finančných poradcov len kvôli tomu, že im zle poradili. Ako vidíte, tak vlastne jeden z najväčších problémov je tá kvalita nejakej finančnej služby. Potom je to nejaký vzťah, sú tam aj veci ako je komunikácia alebo v podstate celý ten nejaký user experience z toho celkového poradenstva, z tej služby. A samozrejme je to aj samotný performance, ak sa bavíme o nejakých investičných produktoch, ale ako vidíte, tak vlastne z toho prieskumu vyplýva, že je to len 11% respondentov povedalo, že vlastne to je ten dôvod, prečo menia finančného poradcu. Takže tie základné problémy sme identifikovali ako vysoké náklady na poradenstvo, značné rozdiely v kvalite medzi jednotlivými službami a poradcami. Častokrát sú to dobre mienené rady, ktoré ale neboli personálne správne určené tomu danému klientovi. A potom je to ten celkový zážitok zo služby. Čo keby sme teda spravili tieto 3 body? Poďme vytvoriť jednotný štandardizovaný nejaký proces alebo nejakú kvalitu v poradenskom sektore. Začali poskytovať vysoko personalizované odporúčania a digitalizovali, zefektívnili a nakoniec zlacnili celý proces. Vítajte teda v InvestHub, na ktorom dnes pracujeme. A je to vlastne software alebo platforma, ktorá má jednak doručiť klientovi lepší zážitok z finančného poradenstva a z nákupu jednotlivých služieb. Jednak dať poradcovi do rúk veľmi silný nástroj, ktorý mu dovolí robiť kvalitné profesionálne poradenstvo a jednak môže z neho profitovať aj samotná finančná inštitúcia, ktorej produkty sa dostanú nakoniec ku klientovi, ktorý ich reálne chce. Tuto je nejaká tradičná schéma finančného poradenstva, tak ako to dneska funguje. Ak začneme pri marketingu, web stránke, často tam už máte proste nejaké call to action buttons, ktoré hovoria, že ak sa vám niečo páči, kliknete si a čakáte, ako si to nakúpite. Realita je taká, že len od vás zoberú kontakt a potom vám volá call centrum, následne príde nejaká konfirmácia, že či vás môžu prepojiť na špecialistu, daný špecialista sa vám ozve, potom príde prvé, druhé, často aj tretie stretnutie. V dnešnej dobe už často aj online, ale stále preferujú osobné stretnutia a potom je výber vlastne produktu, ktorý mal by byť vhodný pre vás. A potom prichádza samotná realizácia. Celý tento proces nie je vôbec štandardizovaný a často trvá viac ako týždeň, 2. Takže nie je to veľmi efektívne v dnešnej digitalizovanej dobe.
Proces, ktorý sme navrhli, my v podstate pozostáva zo 4 bodov. Ten prvý je, že počúvame nášho klienta. To znamená, my nie sme v tom dialogu tí, ktorí predstavujú seba, ktorí hovoria o produktoch, ktoré by mali ľudia mať. Počúvame preferencie a vytvorili sme celý systém na to, aby sme dokázali navnímať to, čo tí daní klienti chcú. Následne tieto vstupy vlastne vstupujú do nášho softvéru, ktorý ich analyzuje a vytvára personalizovaný model pre každého z klientov. Následne po odsúhlasení nejakého portfólia vybraného a navrhnutého prechádza klient v samotnej realizácii, kde vlastne plne digitalizovaným procesom prechádza k nákupu daného produktu a následne je to monitoring. Náš systém beží 24/7 a neustále príjma jednak requesty zo strany klienta, alebo ak náš systém vyhodnotí, že treba niečo v portfóliu upraviť, tak tiež mu príde notifikácia a nejaké odporúčanie. Takže čo týmto celým procesom sledujeme, je vlastne práca poradcu, ktorú chceme zefektívniť, zážitok klienta, ktorý chceme stransparentniť a tiež zlepšiť a nakoniec aj potenciál pre spoločnosť, ktorá poskytuje tieto služby, ktorý je vlastne ten, že jej služby sa dostanú rýchlejšie, lacnejšie a efektívnejšie ku koncovému záujemcovi. Teraz si poďme v rýchlosti povedať, ako ten proces reálne u nás vyzerá. Začíname naozaj tým, že každý sme nejaká unikátna persona, každý sme unikátny človek v nejakej unikátnej situácii životnej a vytvorili sme teda systém, vďaka ktorému vlastne dokážeme dopytovať toho človeka a identifikovať vlastne, v akej sa nachádza situácii. Tu by som predal slovo kolegovi. Takže presne ako sme ukazovali, že máme to keby viacero typov person a na to, aby sme vlastne vedeli pochopiť všetky tie ich potreby, tak sme vytvorili dotazníkový systém, kde vlastne personalizovaným profilovaním dokážeme zistiť, že čo ten klient chce a v akom čase, čiže zistiť vlastne nejaké jeho ciele a presne, že čo pre neho znamenajú, pretože je rozdiel, že či si chcete kúpiť dom a spraviť si z neho vlastné bývanie, alebo ho chcete kúpiť iba preto, aby ste ho za pár rokov predali, že má pre vás inú hodnotu. A personalizácia v tomto prípade je veľmi kľúčová, pretože ľudia sú až o 40% viac ochotní kupovať práve tie personalizované produkty. A ciele potrebujeme mať presne čo najlepšie definované, pretože vo svete plánovania, ale aj modelovania platí jednoduché pravidlo garbage in, garbage out, čiže vlastne v akej kvalite nám viete poskytnúť vstupy, tak iba v takej kvalite my vám vieme dodať výstup. Definíciu cieľa sme teda zhrnuli čo najjednoduchšie do 4 parametrov. Je to teda prioritizácia cieľov, čiže určenie ich priorít, ich vzájomná dôležitosť, počet rokov do plánovanej realizácie cieľa, čiže nejaký investičný horizont a teda sumu, ktorú potrebuje investor dosiahnuť. Po stanovení týchto parametrov cez náš dotazníkový systém ich viete použiť v našej aplikácii, kde spolu s ďalšími informáciami o vás, ako je nejaký vstupný kapitál a úspory a tiež váš rizikový profil. Dostanete vlastne exaktnú odpoveď, ako narábať so svojimi finančnými prostriedkami, čiže kde vložiť ten vstupný kapitál a ako investovať vaše úspory do jednotlivých cieľov tak, aby ste s rastúcou pravdepodobnosťou vedeli dosiahnuť svoje ciele. No nepozeráme sa však iba na jednu situáciu, že prídete k nám, stanovíte si ten finančný plán, ale je to ongoing proces, že vždy, keď sa niečo stane, nejaká pozitívna situácia, že vám prídu nejaké odmeny, tak aby ste vedeli, že kam ich zainvestovať, alebo nastane nejaká negatívna situácia, budete musieť zlikvidniť čas svojej investície, tak na to sme tu my, aby sme vám poradili, ako čo najefektívnejšie sa chopiť tejto situácie, aby to malo čo najnižší negatívny vplyv na dosiahnutie vašich cieľov. A keď sa teda s našim plánom stotožníte a vlastne ste rozhodnutí, že ktoré ciele chcete, tak vás naša digitálna platforma prevedie procesom až dosiahnutiu týchto produktov, ktoré potrebujete na realizáciu vašich cieľov.
Čiže je to úplne digitalizovaný proces, kde si prejdete cez investičný dotazník až po instantnú bankovú transakciu na vlastne nakúpenie daného produktu. No tu sa však pre našich klientov cesta nekončí. Máme pripravené prehľadné komunikačné prostredie, ktoré vlastne ukazuje investorovi, aký je jeho finančný stav, ako sú na tom jeho ciele, ktoré sú práve pre ňoho dôležité. A vie s ním teda komunikovať prostredníctvom notifikácií v danej platforme, že keď nastane nejaká negatívna alebo pozitívna situácia ohľadom jeho účtu, takže ako má na ňu reagovať, čiže mu príde ako keby nejaké personalizované odporúčanie, že čo má vlastne spraviť. Čiže ak nastal nejaký pozitívny alebo negatívny vývoj hodnoty, ktorý vlastne vplýva na dosiahnutie toho cieľa, tak aby vedel na tú situáciu efektívne reagovať, aby to malo čo teda najpozitívnejší dopad na dosiahnutie jeho cieľa. Takže aby sme to zhrnuli, vieme o tom, že finanční poradcovia sú dôležití pre ľudí. My len chceme dosiahnuť, aby celý tento proces bol hodný roku 2024. Takže pre tých našich klientov, či sú to poradcovia ako taký, alebo koncový človek, koncový investor, sme tu vlastne z dvoch aspektov. Je to ten ľudský, ten psychologický, a je ten technologický. Vieme, že ľudia chcú byť vypočutí, vieme, že ľudia chcú nakupovať personalizované produkty, vieme, že ľudia chcú dosahovať tie ciele, ktoré si oni nejakým spôsobom zadefinovali. A v momente, keď nie sme schopní našimi nejakými digitálnymi technológiami pomôcť tomu klientovi, tak v podstate je tam stále prítomný nejaký fyzický profesionál. A v rámci tých technológií vlastne tak máme na platforme zapojené vlastne široký rozsah investičných nástrojov. Máme a dokážeme zapájať veľké množstvo kvalitných investičných stratégií od známych investičných spoločností, obchodníkov s cennými papiermi alebo bank. Máme vlastne to exaktné investičné poradenstvo, to znamená, že nie je to len nejaký odhad človeka alebo nejaké dobré odporúčanie a v podstate celý ten onboarding klientov a komunikácia s ním je taktiež online. A čo je najväčší podľa mňa benefit je to, že vlastne človek dostane vždy tú radu 24 hodín, 7 dní v týždni, vtedy, keď potrebuje, nie vtedy, keď jeho poradca vlastne fyzicky nejakým spôsobom v dispozícii. Toto je náš tím. Prečo sme sa do toho pustili? Obidva pochádzame vlastne z oblasti investičného manažmentu, kde sme videli vlastne, aká je veľká efektivita, aká je veľká vlastne digitalizácia, aké veľmi výrazné nejaké technologické nástroje sú používané vlastne na dosahovanie zisku. A keď sa pozrieme na tú druhú stranu, vlastne nejaké rovnice, kde sú vlastne tí alokátori kapitálu alebo tí klienti, tak si myslíme, že pri rozhodovaní alebo pri ich nejakej navigácii chýba značné množstvo týchto nejakých technologických výdobytkov. Tu je len nakoniec také konštatovanie vlastne bývalého CEO Saxo Bank, ktorý vidíte ho vlastne nejaký claim, s ktorým asi veľa z vás sa stretlo a poznáte to. Tá technológia v podstate ide veľmi, veľmi rýchlým krokom dopredu a to, čo sme si mysleli, že pred 20 alebo 30 rokmi je super, tak dneska sa nám zdá, že to bolo už hrozne zastaralé. Takže myslíme si, že tak ako voľakedy vlastne obchodovanie napríklad alebo investovanie trvalo dní a bolo drahé, dneska trvá v podstate milisekundy, tak aj to finančné poradenstvo by mohlo byť efektívnejšie a nemusí trvať dni, ale môže trvať minúty. Ďakujeme. V tuto chvíli vystoupí dva lidé, paní Věra Šmídová z Ela Blockchain Services a pan Richard Ščambura z Orca Limited. Dobrý den, já děkuji za pozvání a já jsem z firmy Ela Blockchain Services a zabýváme se technologií blockchain a využíváme blockchain mimo fintech oblast. Přestože blockchain je v tuhletu chvíli tahleta technologie využívaná ve fintechu, tak my pomáháme firmám využívat tuhletu technologii mimo tuhletu oblast. A já možná ještě než začnu, protože to slovo blockchain tady ještě nezačalo. A mě by hrozně zajímalo, jestli tady je někdo z vás, jestli se můžete přihlásit, je to jediná otázka, nebudu vás nikoho zkoušet, jestli máte někdo malinké ponětí o tom, co to vlastně blockchain je. Je tady někdo?
Skvělý, tak je vás většina, tak to mám radost. Tak já přeskočím informaci, co je to blockchain a pustím se k naší firmě. Naše firma byla založena Elektrotechnickou asociací České republiky, abychom v České republice a mimo Českou republiku vytvořili blockchain. To se nám podařilo a v roce 2020 jsme ve spolupráci s IBM a s ČVUT postavili blockchain na platformě Hyperledger Fabric. Další rok 2021 jsme firmu certifikovali na ISO 9001 a 27001, což je norma, která se zabývá bezpečností dat a informací. A zároveň jsme se stali členy komise, která vytváří dokonce mezinárodní normy pro blockchain. A v roce 2022 naše platforma měla už 32 nodů, to znamená 32 uzlů, které jsou zapojeny do jedné blockchainové sítě. Od roku 2023 stavíme na blockchainu aplikace, pomáháme firmám integrovat blockchain do jejich procesů a naše blockchainová platforma Elachain má necelých 40 nodů. Co to znamená? Všechny tyhle ty nody, tyhle ty uzly, tyhle ty organizace a instituce sdílí stejná data. Provozují na ní aplikaci, která se jmenuje Blockchain Notarius a mezi tyto členy, mezi tyto uzly patří například Ministerstvo průmyslu a obchodu, patří tam různé univerzity, patří tam Hospodářská komora, Svaz průmyslu a dopravy. Máme tam například i malé právníky, velké právníky, jako jsou Rowan Legal, ale i malé, i velké IT firmy, jako například IBM, i Abru a mnoho dalších. A všechny tyhle mají na svém uzlu provozují aplikaci, která se jmenuje Blockchain Notarius a ta dělá to, že vám potvrdí autorství vašich dokumentů. V praxi to funguje tak, že vezmete vaše data, přetáhnete do webového rozhraní, vytvoří se hash a tento hash nebo otisk vašich dat ukládáte do této sítě Elachain. Získáváte tak jakési potvrzení o autorství a důkaz o tom, že tento dokument je váš. Zároveň všichni ostatní, kdokoliv tento dokument obdrží, se velmi snadno opět přetažením do tohoto systému může ověřit, jestli ty data, která mu předkládáte, jsou pravá. A my jsme vytvořili blockchain právě na platformě Hyperledger Fabric. Je to obrovský open sourceový projekt, který byl vytvořen společně s firmou IBM. A zvolili jsme tuhletu platformu právě proto, protože se dá snadno integrovat do procesů ve firmách. Podporuje náročné průmyslové standardy a zároveň je i kompatibilní s mnoha různými normami, které jsou právě pro firmy nejenom mimo fintech velmi důležité. A co je důležité a čím se liší od ostatních blockchainů, je právě to, že vám umožňuje stavět soukromé kanály. Co to znamená? Vy provozujete jeden nod, znamená jeden počítač, fyzický nebo virtuální, jeden uzel a tenhle ten nod, na něm můžete mít několik různých kanálů. To znamená několik různých blockchainů. Jsou to vlastně takové sítě. Je to jakési úložiště těchto hashů, těchto otisků vašich dat. Například, když firma, může existovat nějaká firma v automotiv, která sbírá data z výroby, svoje nody může integrovat do svých výrobních zařízení, sbírá data z výroby a na konci celého toho výrobního cyklu vypadne nějaký výrobek a zároveň rodný list výrobku a firma má taky jistotu, že ty data, která tam ukládá, nebyla nějak sfalšovaná, zmanipulovaná. Ve chvíli, kdy do té své privátní sítě přidá někoho zvenku, jedná se o jakýsi hybridní kanál, zvyšuje tím důvěryhodnost ve svá data, pokud je to například nějaká certifikační autorita nebo nějaký jejich obchodní partner. A dále je to škálovatelnost. Tady je uvedeno číslo, že tato platforma umožňuje 3500 transakcí za vteřinu. To číslo je samozřejmě různé a může být výrazně vyšší, ale může být i nižší a opět to záleží na výkonu těch jednotlivých uzlů, těch jednotlivých počítačů a na výkonu celé té sítě. A jak vidíte, zde je 81 největších firm na světě. Konkrétně 81 firm největších na světě využívá nějakým způsobem technologii blockchain
a nejvíce právě využívají právě tu platformu Hyperledger Fabric, kterou jsme si zvolili i my. A jak vidíte na tomhle kruhovém diagramu, tak nejčastěji se právě blockchain využívá v dodavatelském řetězci, v řízení dokumentů a v různých druzích průmyslu. Jak to funguje právě v tom dodavatelském řetězci, jak se využívá blockchain? Funguje to tak, že ten produkt, jak prochází celým tím distribučním řetězcem, tak každý, kdo ten výrobek vezme do ruky, zapíše do blockchainu informaci, že ho převzal, ideálně informaci, že ho posílá dál a můžou se přidávat do blockchainu informace o vlastnostech toho produktu. Například rizost, pokud se trasují diamanty, můžou se přidávat váha, teplota a mnoho dalšího. Ten produkt pak nakonec doputuje ke svému zákazníkovi, konečnému uživateli a ten pomocí třeba QR kódu nebo čehokoliv jiného si snadno ověří, jestli ten produkt prošel tou cestou, kterou měl projít. A pokud ano, tak získává větší důvěru, že ty data a že ten produkt, který má v ruce, tak je pravý. A jak to funguje v České republice? My jsme vytvořili společně s několika dalšími partnery národní blockchainový registr, který je jakýsi ekosystém, který v prvé řadě má samozřejmě tu vlastnost, že ji můžete využít pro to, abyste si právě ukládali otisky vašich dat. To znamená, abyste si ukládali v tomto registru to vaše autorství. Opět jednoduchým způsobem přetáhnete vaše data do webového rozhraní, ukládáte hash a případně nějaké další informace o vašem dokumentu. A Národní blockchainový registr vám zajistí důkaz o tom, že vy jste právě tím autorem. A buď to využijete jednoduché webové rozhraní, anebo pokud těch dat je více a vy vydáváte certifikáty o vašich výrobcích, tak pomocí API můžete jednoduše komunikovat s tímto ekosystémem a ty data samozřejmě ukládat v rámci nějakých dávek. Tady jednu aplikaci ještě, kterou zmíním, docela zajímavý projekt, který jsme realizovali ze společností ETD v Plzni. A tato společnost právě využívá Národní blockchainový registr. Firma ETD posílá na Ukrajinu transformátory a stávalo se jim v minulosti, že jejich zákazník rozporoval obsah zásilky. A oni neměli důkaz o tom, že opravdu do té zásilky vložili to, co měli, tak jim to zboží posílali znovu. My jsme jim pomohli ve výstupní kontrole a pomohli jsme jim tak, že jsme instalovali u nich kameru. Ta kamera se namířila na krabici, do které skládají části toho transformátoru. Jednotliví pracovníci naskládali do krabice části transformátoru. Krabici zavřeli, zabezpečili ji pečetěmi a všechny tyhle informace se uložily na blockchain. A ukládal se tam i to video celé, ten otisk toho videa. Zároveň jejich zákazníkovi došla informace, že veškeré informace o tomto procesu jsou uloženy v Národním blockchainovém registru a zákazník už jim obsah zásilky nerozporoval. Oni získali tak důkaz o tom, že to zboží odešlo. A další aplikace, kterou jsme realizovali společně ve spolupráci s firmou Orca, která je vaším členem, je hlasovací aplikace Per Rollam. A já bych předala teď slovo Ryšovi Šamburovi, který vám poví, jak tahle aplikace funguje. A já děkuji za pozornost. Vážené dámy, vážení páni, ja som Rišo Šambura. Môžem ma teraz už vidno. Asi som dosť nízky. A ja som vlastne zástupcom spoločnosti Orca Limited, ktorá vlastne vyvinula aplikáciu hlasovanie na blockchaine alebo hlasovaciu aplikáciu s následnou notarizáciou do blockchainu. Súčasne by som sa rád poďakoval pani Viere Šmídové za veľmi prínosnú a zaujímavú prezentáciu. A ako už vlastne bolo spomenuté, tak v rámci Národného blockchainového registra, ktorý beží v Českej republike, jeho nejakou súčasťou je aj hlasovacia aplikácia, kde jednotliví vlastne užívateľia danej aplikácie finálne môžu ukladať jednotlivé časti toho hlasovania do blockchainu.
Aké to má zásadné výhody, alebo my ich vlastne vidíme, tak jedna z základných vecí je vlastne bezpečnosť uvedenej aplikácie, pretože napríklad výsledky hlasovania alebo dokument, o ktorom sa hlasuje, tak následne hash toho dokumentu alebo ten výstupný protokol z toho hlasovania je uložený na blockchain, potom je to následne transparentnosť. To znamená, že považujeme dáta, ktoré sú uložené na blockchaine, že by mali byť nejak transparentné, sú následne spätne dohľadateľné, je tam nejaký časový zámok a tak ďalej. Dôležitým aspektom samotného hlasovania je anonymita, pretože dôležité je, aby jednotliví ľudia, ktorí hlasujú, mali anonymný výstup, aby sa nehovorilo, že ty si hlasoval zle, ty si hlasoval dobre a tak ďalej. Základnou úlohou danej aplikácie, ktorú sme si na úvod predsavzali, bolo, aby tá aplikácia bola hlavne jednoduchá, intuitívna, aby ten finálny užívateľ, či už ktorý hlasuje, alebo organizátor toho hlasovania, aby vôbec ani nemal nejaký pocit, že nejaká technológia blockchain ho vôbec zaťažuje. Xkrát s blockchainom mnoho ľudí má spojený iba nejaký hlavolám v podobe nejakého finančného blockchainu, nevždy s ním musí mať dobrú skúsenosť. A potom ďalšou z výhod uvedenej aplikácie je kompatibilita, či už na rôznych technológiách alebo zariadeniach. Samotnú tú prezentáciu sme pripravili tak z pohľadu toho organizátora toho hlasovania, čiže toho dá sa povedať nejakého nadusera, ktorý bude organizovať hlasovanie o nejakom dokumente. Jeden z tých úvodných krokov je, že organizátor hlasovania vlastne na úvod vytvára to samotné hlasovanie, kde zadáva jeho základné informácie. Tu sme si stanovili také dve základné veci, že výber toho spôsobu hlasovania pre hlasujúcich bude zaslaním nejakého linku do e-mailu, kde bude nejaká názorná informácia, následne klikne na ten link a dostáva sa na BVB rozhranie, ktoré už ho naviguje na samotné hlasovanie, alebo pomocou priradenia nejakých prihlasovacích údajov. To sme zatiaľ vylúčili. Čiže keď to samotné hlasovanie sa na úvod nejak vytvorí, alebo ten organizátor ho vytvorí, tak potom nastáva dôležitý bod a to, že aby sa mohol hlasovať, tak tam musia hlasovať nejakí ľudia. Čiže tí ľudia, alebo zoznam tých ľudí je možné pomocou tej aplikácie, keďže hovoríme, že je jednoduchá, tak buď tam vložiť nejaký zoznam v nejakom predpísanom formáte toho súboru, alebo je možné tých jednotlivých hlasujúcich zadať aj manuálne, aby to bolo nejak jednoduchšie. Ako to býva zvykom, tak vo veľa prípadoch za využívanie rôznych služieb sa aj platí. Tak dôležité je, aby ten organizátor toho hlasovania vedel, koľko ho to hlasovanie bude stáť. Aplikácia je vlastne koncipovaná tak, že už v priebehu toho vytvárania hlasovania, podľa toho, aký je počet hlasujúcich, tak od toho sa bude odvíjať tá finálna cena hlasovania. Čiže ten organizátor už dopredu vie, že nejaký počet ľudí, je tam nejaká cenová politika, som s tým oboznámený a bude ma to stáť toľko a toľko peňazí, tak sa rozhodne asi do toho pôjdem, budem hlasovať. Dôležitou vecou je potom, ako samotné za dané hlasovanie zaplatiť. Sú tam zvažované rôzne formy platobných metód. Jedna bude samozrejme kartou, potom zvažuje sa aj Apple, Google Pay, ale v súčasnosti je existujúca metóda platba bankovým prevodom. Čiže už keď viete, že ste si istí, že vytvoríte to hlasovanie, chcete za neho zaplatiť, tak potom prechádzate do ďalšieho bodu. V tomto móde je ešte možné dané hlasovanie ešte zrušiť, keď sa nad tým zamyslíte, že asi to bude možno pre mňa drahé, alebo máte na to iné dôvody. Následne, ak ste sa rozhodnete pre dané hlasovanie, tak dôležitou vecou je vložiť dokument, o ktorom sa bude hlasovať. Lebo väčšinou sa jedná o nejakú konkrétnu záležitosť, ktorá je vyšpecifikovaná v nejakom dokumente. Buď to môžete urobiť uploadom daného dokumentu do aplikácie, alebo manuálnym vložením do dialogového okna. Čiže sú dve cesty, aby to bolo pomerne jednoduché a intuitívne. Následne sa vlastne to hlasovanie spustí. Tu dôležitou vecou je povedať, že to hlasovanie si môžete načasovať na nejaké obdobie v budúcnosti, na nejaký konkrétny dátum a čas, kde aj to samotné hlasovanie má nejaký časový okamih od do.
Alebo samotne zvažujeme, že to hlasovanie sa bude dať spustiť aj okamžite. Následným spustením daného hlasovania jednotlivým účastníkom toho hlasovania prichádza do e-mailu vlastne hlasovací link, kde sú oboznámení s tým, že o čo sa vlastne jedná, kde bude prebiehať to hlasovanie, názov toho hlasovania, dokument, o ktorom budú hlasovať a vlastne základná vec je, kedy sa to uskutoční. A potom samozrejme má na starosti ten dotyčný možnosti, buď hlasujem za, proti, alebo sa zdržím. Klasika. Tu by som chcel ešte jednu vec vlastne uviesť, že v prípade, že ten organizátor toho hlasovania má napríklad tých dotyčných nejak konkrétne pod kontrolou ako tuto v miestnosti, nemusí čakať na nejaký budúci okamih, ale to hlasovanie môže začať okamžite, alebo okamžite potom, keď majú ľudia už pocit, že dohlasovali, okamžite ho skončiť. Následne vlastne prebieha to ščítavanie hlasov. Po ščítaní hlasov je fakt dôležitá vec, vyhodnotenie samotného hlasovania, aby sme vedeli, že na čom sme, či sme odhlasovali a následne ako sme odhlasovali. Čiže zobraciam samú nejaký názorný screen, kde vlastne vidí, koľko ľudí hlasovalo za, proti, kto sa zdržal a po prípade, kto nehlasoval. A následne podľa nejakého zvoleného hlasovacieho algoritmu ten organizátor hlasovania volí to veľké finále, ktorým je buď to hlasovanie bolo schválené, buď bolo zamietnuté, alebo to hlasovanie môže prehlásiť, ak sa nenaplnili podmienky stanovené hlasovaním za neplatné. Dôležitou vecou je, že o tom hlasovaní sa na záver vlastne vygeneruje finálny protokol, a to protokol o hlasovaní, ktorý obsahuje základné údaje o hlasovaní, čas, miesto, následne aj hash toho dokumentu, o ktorom sa hlasovalo a vlastne veľký výsledok, či to hlasovanie, ako som už spomenul, bolo prijaté, zamietnuté alebo prehlásené za neplatné. To by bolo asi všetko od danej aplikácie a ja vám vlastne ďakujem za váš čas a pozornosť. Otázky? Já bych měla možná na vás, paní Šmídová, otázku. Vy jste hovořila o tom, že zákazník si může odsledovat, za ten výrobní proces byl takový, jaký skutečně měl být. Máte nějaké analýzy nebo průzkumy v České republice, které by hovořily o tom, kolik lidí toto v reálu zajímá? Protože jedna věc je, že uvažujeme tak, že lidé jednají a veřejnost přemýšlí věcně, ale behaviorální ekonomie nám hovoří o tom, že to věcné mnohdy ani není. Ano. To je velmi komplikované. Jako my v podstatě my jsme v té fázi, kdy ten produkt vkládáme na trh tím způsobem, že se snažíme vyvolat poptávku. To znamená, že my nereagujeme na poptávku, ale tu poptávku vyvoláváme. To znamená, že edukujeme, vysvětlujeme lidem, že tady je nějaká technologie a firmám blockchain, která jim pomáhá v té autentifikaci dat. A obvykle, co se týče toho vašeho dotazu, nejčastěji reagujeme na požadavky firem v automotive, které právě řeší ty rodné listy výrobků. A tam je slabé místo v tom, že oni ty rodné listy podepisují časovými razítky, které mají, a ta časová razítka mají expiraci 3-5 let, tuším. Ve chvíli, kdy ukládají haše neboli otisky těch dokumentů, tak tam není omezené, to ukládání toho haše není omezené časově. To znamená, že nahrazení toho časového razítka je velké snížení nákladů těm firmám. Dobře, držím vám v té edukační práci palce. Děkujeme. Takže to byla paní Šmídová a pan Ščambura. Předposledním člověkem, který zde vystoupí, bude pan Richard Marko ze STU FIT. Pekný dobrý podvečer, dámy a páni. Už sa na to chýli ku koncu, tak nebudem to zbytočne zdržovať, poviem tie základné a podstatné veci. Som vedeckým pracovníkom na FIT STU, som tam 3. rokom a tu som preto, aby som vás vyzval ku spolupráci s našou fakultou. Po tie 3 roky, čo som tam, som si všimol, akých šikovných študentov máme a snažím sa ich viesť k tomu, aby sme riešili problémy zo života, aby tie projekty neboli
šuflíkové. Čiže predvediem vám alebo poviem o pár projektoch, ktoré sme riešili, ktoré sú zamerané pre túto komunitu. Samozrejme, máme veľa tých študentov, veľa projektov, takže bude to len skôr na nejakú ukážku. Máme 6 výskumných skupín na fakulte, ktoré sa venujú rôznym oblastiam. Máme tam automotív, ktorí robia automatické autá, ktoré same šoferujú, blockchain a fintech, kde som vlastne ja a môj kolega Kristian Košťal. Máme big data, cyber security, AI a computer vision. V podstate veľmi, veľmi šikovní ľudia, ktorí vedú tieto výskumné skupiny. V podstate naša spolupráca alebo ponuka spolupráce má niekoľko úrovní. Sú to bakalárske práce, diplomové, dizertačné a tímové projekty. Nie sme žiaden software house, nemáme záujem vyvíjať nejaké softvery pre vás. Skôr sa zameriavame na proof of concepty, niečo, na čo nemáte peniaze, nemáte čas, chcete vyskúšať. Proste, aby sme vybádali alebo našli riešenie, ako sa to dá urobiť, alebo vyriešili nejaký váš problém. Projekty, ktoré momentálne bežia, jeden z prvých, ktorý začal vlastne pred 3 rokmi a ide dodnes v rôznych podprojektoch, ktorý vediem je Adverse Media Screening. Tí, ktorí sa venujú AML-ku, možno vedia, že Adverse Media Screening je jedna z podoblastí, ktorá spadá pod AML. Ďalší zaujímavý projekt AI v zákazníckej podpore. To znamená, máme ašpiráciu spraviť systém, alebo proof of concept, niekto zavolá na telefónnu linku, AIčko, proste bude s tým zákazníkom komunikovať, robí ten first line support, ak nebude vedieť, potom bude to na second line. Vytvárame register osôb s významnými verejnými funkciami, ktoré vlastne sa dajú aplikovať do finančných inovácií. Pripravujeme návrh systému na analýzu súdnych rozhodnutí tiež kvôli evaluácii nejakého rizika pri vašich partneroch alebo pri nejakých finančných transakciách. Venujeme sa AIčku, prispôsobovaniu open sourceových modelov pre slovenčinu, aby im lepšie rozumeli, aby boli efektívnejšie. Robíme rôzne porovnania. A venujeme sa aj blockchainom, napríklad Zero Knowledge a aplikáciám a podobne. Adverse Media Screening, ten by som tak rád predstavil narýchlo, aby ste zhruba videli, kde v podstate sa vieme hýbať, kde vieme vám ponúknuť nejakú spoluprácu, pretože tento projekt je jeden z takých najdlhších, ktorým sa venujem. Robíme screening médií, vyhľadávaní, robíme sankčné zoznamy, politicky exponované osoby, robíme podnikové registre, súdne rozhodnutia, aktivity na sociálnych sieťach a zoznamy dlžníkov. Každá krajina je pokrytá inak, každá krajina má iné prístupy, ako sa k tým zoznamom a registrom dá pristupovať. Každopádne zdokonalujeme to, ak máte o niečo záujem, vieme to pripojiť a podobne. Máme k tomuto systému aj frontend, ktorý je zadarmo, viete si vyskúšať, v akom je v podstate dnešnom štádiu. Projekt sa volá Adversy alebo Adversa. Keď sa dáte adversa.com, dostanete sa v podstate k nejakému slovenskému a anglickému interfejsu, zadáte tam osobu, ten vám vyhľadá nejaké informácie k osobe. Screenshot sa robil z dneska. Hľadal som nejakú osobu, ktorá v podstate nie je nejaká príliš prepieraná v nejakých médiách. A vidíte, že pri pánovi Jaundušovi vidíme nejaké určité osobné informácie, vidíme tam sumár z rôznych médií, v tomto prípade z zdrojov elektronických médií, potom ďalej sa dá scrollovať, sú tam informácie o tom, aké informácie nájdeme v Google alebo v ďalších médiách a asi ste si aj tipli, že v podstate tie informácie sú sumarizované AIčkom, vieme z toho robiť reporty, ale čo je podstatné, je tomu APIčka. Čiže my chceme nájsť spoločnosti, ktoré by radi mali zdroj tých informácií. Čiže
My tie informácie chceme dať vám, ako fintechovým spoločnosťam. Chceme vám doplniť veci, ktoré vám chýbajú. Chcem vám pomôcť veci automatizovať, aby ste sa, povedzme, v tomto prípade s tým complianceom nemuseli nejako naťahovať. Moja osobná skúsenosť je práve compliance vo fintechu, kde mám dlhoročné skúsenosti v tej AIčkovej, tej regulačnej oblasti. Čiže máte partnera, s ktorým viete do určitej miery určite hovoriť aj odborne. Takže takto rýchlo, stručne. Tu je môj kontakt, kľudne napíšte. Budem tu teraz ešte pol hodinu určite, kľudne si ma odchyťte, porozprávame sa a uvidíme. Zeptám se, jaký je rozdíl mezi tím, když bych si toho Braňa Ondruše dal do Google? No keby ste si dali Braňa Ondruša do Google, tak Google vám dá 10 výsledkov. Vyhodí mi to Wikipedii, vyhodí mi to, pokud má třeba profil na LinkedInu, tak ten profil, vyhodí mi to články, ve kterých se objevilo jeho jméno, což je v podstatě velice podobné tomu, co jsme viděli tady na první pohled na tom. Áno, lenže vy nemáte čas čítať všetky zdroje. Čiže my tie zdroje upracujeme, my ich vyfiltrujeme, my pozrieme, ktoré informácie sú relevantné. My vieme tie informácie zacieliť na nejaký topik. Vás zaujíma, či mal nejakú kriminálnu históriu, alebo či bol aktívny politický, alebo či nejakej inej oblasti bol činný. Vieme tie veci vysortovať a vieme z toho spraviť report v ľubovoľnom jazyku, vieme vám to exportovať, dať do tej apičke, prepojiť to s inými registrami, viem povedať, s kým podniká na Cypre napríklad a podobne. Čiže vy keď sa dáte do Google, tak to musíte robiť manuálne. Takže dneska tá hodinový čas toho človeka, ktorý robí nejakú kontrolu pre tú finančnú správu pri tých transakciách, je niekde iné. Na čo by to robil manuálne a robil si screenshoty, keď to proste vie za pár centov, za pár euro mať sumár v podstate automaticky. Otázky? Páči sa. On prešiel nejakými zmenami a čakajú ho nejaké legislatívne zmeny, čiže rozmýšľali sme nad tým, ale my nevieme spraviť všetko pre každého hneď. My máme nejaký prvý nástrel, aby sme ukázali, toto vieme a teraz je na vás, aby ste vypovedali, čo ešte chceme. A potom sa vieme rozprávať. Jenom abyste měl možná nějakou zpětnou vazbu. Kdo z vás, jak jste nyní poslouchali, si dovedete představit, že byste využili nějakým způsobem nabídku STU? Zvedněte ruku. Tak to je pekné, ďakujem. Dobře, takže to byl pan Richard Marko a úplně posledním člověkem, který dnes vystoupí, bude pan René Marek z Buy Wednesday. Prosím. Dobrý večer, príjemný pekný večer, dámy a páni. Ja som posledný, tak dúfam, že ešte v sebe máte trochu energie, aby ste ma dokázali počúvať a na druhej strane ja verím, že tá prednáška bude pre vás hodnotná a že vám niečo prinesie. Moje meno je teda René a som CEO a zakladateľ firmy Buy Wednesday, kde pomáhame B2B technologickým firmám z lead generation. Čiže pomáhame vám nosiť leady. Väčšina firiem, ktoré toto robí, tie leady naháňa, to znamená, že robia nejaké cold cally, robia cold maily a podobne. A my to robíme úplne inak, aby som vám dneska chcel predstaviť, že ako. Teda to, ako my to robíme, je, že vám pomáhame tie leady priťahovať cez tú vašu expertízu alebo cez ten váš produkt. A teda túto prednášku ja som nazval Umenie budovania zákazníckych ciest a ukážem vám teda konkrétne, že ako to robíme. Ten môj background a to, prečo to robím, je, že ja som práve ten človek, ktorý tie leady naháňal a ten biznis. Ja som 6 rokov robil B2B sales a prestalo ma to baviť, tak som potreboval nájsť nejaký iný spôsob. Ale teda za tých 6 rokov ja som prišiel na 4 základné problémy, ktoré sú v rámci B2B salesu a B2B marketingu. A to je, že buď máte nedostatok leadov, alebo vás tie leady ghostujú. To znamená, že po nejakom prvom stretnutí ten človek vám povie, že no uvidíme, rozhodneme sa a potom už o ňom nikdy nepočujete a vy ho v CRM-ku ešte potom pol roka bombardujete nejakými mailami a správami a podobne. A tretí problém je príliš dlhý predajný proces. To znamená od toho, odkedy sa s tým človekom prvýkrát rozprávate, až po to, kým z toho je nejaký deal alebo nejaký reálny biznis, je to proste veľmi dlhé a nízky close rate. A tieto 4 problémy pramenia zo 4 základných situácií väčšinou. A to je to, že buď nemáte žiadne leady, pretože nemáte žiadny systém, ktorý by vám tie leady nosil,
Alebo váš jediný lead generation kanál je nejaký váš osobný network, to znamená ľudia, s ktorými ste sa osobne stretli, s ktorými ste sa rozprávali, tak tí možno za vami prídu, ale v podstate nikto iný. Tretí problém je, že síce máte lead generation systém, ktorý by vám tieto leady mal nosiť, ale jediné, čo robíte, je cold outreach, to znamená, to sú práve tie cold maily, kde si vy vyberiete nejakú databázu a tým ľuďom jednoducho píšete, že OK, toto robíme, ak ťa to zaujíma, poď sa stretnúť a tak ďalej. A posledný je, že možno aj robíte nejaký, povedzme, že sofistikovanejší marketing a produkujete množstvo obsahu, ale chýbajú konverzie, to znamená, že zase tam nie sú tie lídy. No a ja počas tej mojej salesovej kariéry som vlastne prišiel na to, že väčšinou ten problém nie je úplne v salese, aj keď to tak vyzerá, napríklad pri tom nízkom close rate alebo pri tom, že trvá dlho ten lead uzavrieť, ale väčšina problémov plyne z marketingu. Pretože vy, keď máte nekvalitné lídy alebo nemáte vôbec žiadne lídy, nemáte s čím pracovať, tak ako môžete uzatvárať dealy? Čiže väčšina problémov v B2B salese pramení z marketingu, pretože buď nemáte žiadne lídy, alebo tie lídy sú nekvalitné. A ja by som chcel trošku rozprávať aj o tom, že aký je rozdiel medzi tým, keď máme studený lead versus keď máme zahriatý lead. Keď máme studený lead, tak to je človek, ktorý o vás nevie takmer nič. On prišiel na to stretnutie síce, alebo možno klikol na nejaký link na vaše Calendly, dostal nejaký cold email, ale nevie o vás nič, v živote o vás nepočul, nevie, čo robíte. A preto väčšina toho stretnutia je o tom, že vy rozprávate, že kto vlastne ste. Takisto ten človek má nízky zámer nakúpiť. On prišiel len preto, lebo je zvedavý a nie je ochotný s vami zdieľať informácie. Že ten sales, to je úplne základná poučka, že by sme sa mali pýtať čo najviac tých ľudí. No keď ten človek vás nepozná a neverí vám, tak asi s vami nebude zdieľať nejaké citlivé informácie o svojom biznise. A najdôležitejšia je pre ňoho cena. To je veľmi dôležité, že ani my v agentúre my nechceme vyhrávať cenou. My chceme vyhrávať tým, že ten človek nám verí, že sme experti a síce možno sme drahšie ako konkurencia, ale tým, že nám verí a vidí, že vieme, čo robíme, tak aj tak potom ide s nami. A na stretnutí sľubí, že dá vedieť rozhodnutia a potom o pol roka naháňate. Kto to niekedy zažil? Ja teda určite. za ten čas vidím, že viacerí. A teda je veľmi ťažké uzavrieť práve kvôli tým bodom vyššie. Naproti tomu zahriatý lead je človek, ktorý prišiel za vami. To znamená nie, že vy ste prišli za ním, ale on prišiel za vami. Tá dynamika toho vzťahu je úplne iná. A v momente, keď za vami príde, už vám verí. Ten človek už videl váš obsah, videl nejaké vaše video, vie, čo robíte a prišiel za vami, lebo vás potrebuje. Čiže ten rozhovor je úplne o niečom inom. Na stretnutí sa rozprávate už o jeho biznise, pretože vy už nemusíte vysvetľovať, kto ste a čo robíte, lebo ten človek už to vie. Cena nehrá rolu, pretože vás považuje za experta a on v momente, keď vy sa s ním rozprávate, tak on už si prešiel nejakou cestou, ktorá sa dá vytvoriť. A tá cesta ho už zo 70% presvedčila, že vy ste pre ňoho ten pravý partner. Tým pádom uzavrieť ho je veľmi jednoduché a ten sales cycle je veľmi rýchly. No a teda toto je príklad toho, že ako vyzerá taký zahriatý lead. To môžete vidieť napríklad vľavo, že dokonca toto sú ako reálne konverzácie, ktoré dostávajú naši klienti. Tento vľavo nedostal odpoveď, tak napísal ešte raz. Že predstavte si, že ten človek ešte vás naháňa, že poď sa so mnou stretnúť a poď mi povedať o tom, že ako mi vieš pomôcť. Takže toto je to, čo tie firmy chcú. Vy nepotrebujete stovky tých leadov a stovky meetingov. Vy potrebujete tých pár ľudí, ktorí už si prešli nejakou cestou, ktorí už vám veria a s ktorým už idete riešiť reálny biznis. No a na to, aby ste toto dosiahli, tak vy potrebujete vytvoriť zákaznícku cestu. Alebo v angličtine sa to volá, že funnel. A táto cesta je to, čo prevedie toho klienta od toho, že netuší, kto ste, že ste pre ňo cudzí človek, cudzia firma, k tomu, že vie, čo robíte, verí vám a chce od vás nakúpiť. A takto vie vyzerať tá zákaznícka cesta. Že toto je náš základný proces, ktorý my pre tých našich klientov postavíme. Ide to od toho, že sociálne siete, kde my zachytíme tu jeho pozornosť, ktorú smerujeme potom na landing page, ktorá rozvinie ten kontext. A tým, že na tej landing page on nám zanechá e-mail, tak na to je napojená e-mailová sekvencia. To všetko smerujeme do budovača dôvery, čo ešte vysvetlím, že čo to konkrétne je, ale v skratke je to formát, ktorý má budovať dôveru, vysvetliť a ukázať tú vašu expertízu. A to je to, čo zahrieva toho človeka. A na konci je konverzný mechanizmus, čo teda tiež vysvetlím, že čo je. No a
celý ten B2B marketing je o pozornosti a preto čím dlhšie a intenzívnejšie vám ten klient venuje svoju pozornosť, tak tým ochotnejšie je potom od vás nakúpiť. Čiže čo my chceme je v rámci tej zákazníckej cesty progresívne zvyšovať to množstvo a intenzitu tej pozornosti, ktorú ten človek venuje. Preto my sme na začiatku, teda jedna z našich služieb sa točí okolo LinkedInu a tvorili sme veľa obsahu na LinkedIne. No ale tým, ako aj ja vlastne rastiem v tom, čo robím a budujeme si expertízu, tak ja som pochopil jednu vec a to je to, že ten obsah na tom LinkedIne je super, že je to dobrý krok, ale ten človek, keď vám venuje 20 sekúnd z toho svojho dňa a scrolluje na tom LinkedIne, tak to nestačí. My čo chceme, aby vám venoval nie 20 sekúnd, ale 20 minút, alebo 40, alebo hodinu. A to je to, o čo my sa snažíme v tej zákazníckej ceste. No a teda, aby to nebolo veľmi také abstraktné, tak ja mám pripravený konkrétny príklad konkrétneho klienta, pre ktorého momentálne robíme. Je to teda Software House. Tá cieľovka sú early stage foundery. Sú to ľudia, ktorí majú nejaký nápad a chcú vyvinúť MVPčko ideálne lacno a ideálne rýchlo. Čiže ten produkt je MVP Development, je to no-code firma a tá hlavná message je, že vyviň MVP bez technického co-foundera. No a teda ako to vyzerá? Tak na tých sociálnych sieťach my máme kreatívy, ktoré smerujú na to, čo ten človek chce dosiahnuť. To znamená, my mu hovoríme, že ty máš teraz nápad a poď sa dozvedieť, že ako ten tvoj nápad pretaviť na reálne MVPčko. Čiže mu sľubujeme ten výsledok, ktorý on chce dosiahnuť. On ako náhle na to klikne, tak ide na takúto landing page, kde rozvinieme ten kontext. To znamená, povieme mu, že learn how to move from idea to MVP without the technical co-founder. Sú tam nejaké body, ktoré mu povedia, že čo sa on dozvie, ak nám zanechá ten e-mail. A jednoducho celá táto landing page je o tom, že mu predávame, že prečo by mal ísť ďalej v tom procese. A tuto už zachytávame jeho kontakt. To znamená, že už sa dozvedáme, kto ten človek je a vieme na to napojiť e-mailovú sekvenciu, ktorá mu ďalej predáva tú danú firmu, s ktorou robíme. Následne, keď on nám zanechá ten e-mail, tak ho pošleme do toho budovača dôvery, čo je v tomto prípade automatizovaný webinár. To znamená, predstavte si, že tuto, tí, čo ste prezentovali, alebo aj ja, že toto, čo hovorím, tak by bolo nahraté na videu a to video si ten človek vie pozrieť kedykoľvek chce. To znamená, vy to video nahráte raz, dáte do toho tú svoju expertízu alebo to svoje know-how, to, čo robíte a my vám pripravíme tú zákaznícku cestu, ktorá už potom automatizovane predáva tomu človeku. A čiže tuto on si pozrie to video, kde sa dozvie, ako mu tá firma pomôže posunúť sa z toho, kde je teraz, to znamená, že má nejakú ideu, k tomu, že má vyvinuté MVPčko. No a následne tú pozornosť samozrejme chceme konvertovať na to, aby sa ten človek s nami rozprával, takže máme tam vlastne ďalšiu landing page, ktorá už hovorí o tom, že poď sa s nami rozprávať, poď si booknúť nejakú konzultáciu, poď si booknúť call. Toto je základný model, s ktorým pracujeme. Samozrejme, potom ono sa to dá rozvíjať do nekonečna. Hej, že my toto postavíme, potom na to vedia ísť ďalšie kreatívy, vie ísť na to nejaká case study, vie ísť na to napríklad remarketing. To znamená, že ten človek ako náhle bol na tej landing page, tak sa mu začneme zobrazovať všade na webe. Nemusí to byť teoretický webinár alebo video, môže to byť aj iné formáty, môže to byť e-book, môže to byť nejaký kvíz a podobne. Takže tých modelov je veľa. Samozrejme, pre jednoduchosť som ukázal nejaký jeden, ale pointa je, že to, čo vy chcete robiť, je nie ten biznis naháňať, ale si ho priťahovať. A to je tá naša filozofia, s ktorou my ideme do každej spolupráce. Takže, no a lead, ktorý príde z takéto kampane, už vie, čo robíme, verí nám a má vysoký zámer nakúpiť. A to je to, čo chceme. My chceme zvyšovať ten zámer toho človeka nakúpiť a uzavrieť ho potom už je jednoduché, lebo v momente, keď sa s ním rozprávame, tak on už je viac menej rozhodnutý. Samozrejme, tiež ešte je tam otázka cena a tak ďalej, ale viac menej je už rozhodnutý. No a teda toto je koniec a ja mám pre vás obmedzenú ponuku a to je to, že
ak chcete, prihovorte sa mi teraz na networkingu a môžeme vám vlastne zadarmo spraviť návrh takéto kampane, aby ste si vedeli predstaviť, že ako by to mohlo vyzerať pre, áno, vidím, pre vašu firmu. A potom, ak vám to bude dávať zmysel, tak vám to vieme celé postaviť. Takže ja vám ďakujem, verím, že ste to vydržali, keďže som bol posledný a teším sa na networking a na to, že viacerých z vás verím, že spoznám. A teda tá moja message hlavná je, že nenaháňajte lídy, ale priťahujte ich. Ďakujem. Dobře, ani já nemám, takže pane Marek, děkuji. Toto byla poslední prezentace. Děkujeme za pozornost.